Už iba týždeň nás delí od premiéry nového seriálu Slovania. Zo pár informácií sme sa už o ňom dozvedeli aj tu v našom štúdiu a niečo ďalšie skúsime vydolovať dnes. Náš host vie o seriálových Slovanoch úplne všetko, aj to, ako sa celý seriál skončí. No ale otázne je, čo všetko nám prezradí. Vítajte, dobrý deň. Režisér Peter Bebiak, pekný deň. Dobrý deň. To musí byť najhoršie, keď my chceme vedieť už vlastne záver a vy ešte stále len pripravujete úvod, alebo... Musíte si počkať. Dobre, ja som vedel, že toto mi poviete, nebudeme tlačiť, ale skúste mi povedať, ak niekto váš známy s vami hovorí a opýta sa vás, prečo by som to mal pozerať, keď je taká konkurencia tých seriálov, čo mu poviete? Pretože sme sa snažili urobiť seriál, ktorý je na naše pomery výnimočný. Výnimočný témou, výnimočný spracovaním. A tým, že sa vlastne je to taká rozprávka pre dospelých, kde sú veľké zvraty, kde sú veľké emócie, je tam násilie, láska, sex. A to všetko vytvára vlastne takú tú mozaiku, ktorá môže toho diváka ako keby lákať. Musím povedať, že aj vo vašej filmografii to bude taká novinka. Vy už máte trilery, horory, detektívky, množstvo seriálov. Ale čo sa týka histórie, tam ste najviac v tom 20. storočí boli. Toto je pre vás veľký skok. Áno, je. Ale našťastie nie je to ako keby dokumentárny príbeh, že sme sa museli úplne držať nejakých historických faktov, že pre nás bol dôležitý hlavne ako keby ten príbeh, tá atmosféra, to, čo sa tam deje, ale to celé je vlastne zasadené do toho 7. storočia. A kde ste objavili 7. storočie? 7. storočie na Ukrajine. Ano? Tam sa nič nezmenilo. Tam je to ešte stále. Ja rozmýšľam, že mnohé seriály, tie veľké produkcie, tam je toľko peňazí ako v blockbusteroch amerických. Vždy je tam strašne veľa počítačov nakoniec. Tu máme čakať takú klasickú filmarčinu, alebo je tam aj niečo dorobené, vymyslené? A ak by som povedal, tak je tam z väčšej časti tá klasická filmarčina. Že dôležité sú tie príbehy, tí ľudia a všetky tie efekty, ktoré sú potom neskôr robené, je asi takých 15-20%. Do akej miery pritom boli aj historici? Lebo rozmýšľam, že toto bude seriál, na ktorý sa nevrhnú len filmoví kritici, ale aj každý historik. No pri... Už pri príprave, a hlavne pri príprave, prechádzalo to konzultáciou historikmi a nie len tými slovenskými, ale aj ukrajinskými, pretože tam každý má ako keby trošku... iný postoj k tej histórii, každý na to pozerá inak a každý mal iné zvyky a to sme vlastne celé tak kumulovali do toho seriálu. Dobre, čiže ukrajinskí historici budú tvrdiť, že je tam privezané niečo, čo tam nepatrí, tí naši naopak. Áno. Mysleli ste aj na také veci, lebo viete, že existujú filmoví fajnšmekri, ktorí práve v takýchto typoch hľadajú hodinky na ruke, tieň auta, elektrické vedenie. Našťastie tým, že sme točili na Ukrajine a vybrali sa také lokácie, ktoré naozaj, niektoré mám pocit, že ľudskú nohu videli prvýkrát, keď sme tam my prišli, tak tým pádom sme ako keby eliminovali všetky také tie zásadné vplyvy. Ešte sme hľadali aj priestor, aby tam neboli vôbec koridory letecké, pretože aj to zanecháva stopu a to by tiež nás prezradilo, že sme v súčasnosti. Hovoríme stále o tej spolupráci s Ukrajincami. Vy už niečo máte za sebou, čiara bola v tom pohraničí, ale toto bolo oveľa viac ukrajinské, aj štábom, aj ľuďmi. Vy ste ruštinár, ako tá generácia, ktorá sa ešte po rusky učila? Áno, ja som sa učil a snažil som sa to nejakým spôsobom pripomenúť si, ale ja si myslím, že vznikol na placi taký esperanto štýl, kde sa používala polština, ruština, slovenčina, angličtina. Ako sa to nakrúcalo, keď bol napríklad slovenský herec, ukrajinský a mali spoločnú scénu, išli v dvoch jazykoch? Áno. Každý hovoril svojim jazykom. A potom? Tým pádom potom v postprodukcii sa to musí predabovať. Oni rozumeli si v každej situácii? Sú dokonca jeden ten mladý herec, Makar Tichomirov, tak ten sa za ten čas naučil veľmi, ale naozaj, že veľmi dobre slovenský. Bez toho, aby mal nejaký vôbec akcent. No. Podľa mňa veľmi zaujímavé aj to, vy ste stále taký, že pracovali solo, pokiaľ viem, robili ste aj v seriáloch, kde ste natočili jednu, dve časti, ale teraz je z vás aj šéf iných režisérov. Na tých Slovanoch pracovali štyria, vy ste bol teda boss. Aká je to skúsenosť? Ťažko povedať, bo je to taká istá skúsenosť, ako keď som bol ja niekde režisér, ktorý nezačínal ten seriál, ale iba preberal tú nejakú prácu, tak teraz je iba tá hlavná zodpovednosť v tom úvode. Vlastne nastaviť ten seriál, ako sú vlastne kostýmy urobené, ako budú vyzerať tie lokácie, výber lokácií, výber hercov a toto všetko vlastne spôsob snímania. Toto všetko ako keby nastavuje tá prvá dvojica spolu s kameramanom.
Ale je tam taký ten kľúč, že vlastne vy ste zodpovední za to, aby od prvej do poslednej časti to malo takú jednu podobu, aby to vyzeralo, že to nie je od viacerých ľudí? Zodpovední práve v tom, že tým nastavením vlastne tí ďalší režiséri ako keby preberali všetky tie ďalšie vplyvy, to, čo jak sme my s Martinom Žiaranom nastavili. Spomínate Martina Žiarana, vy ste akože úplná dvojička. Neviem si ani predstaviť, či ste už aj točili mimo seba. Áno. Ale málo veci. Väčšinou ste také, že keď idete vy do toho, tak beriete Martina so sebou. Mám potom ďalšieho kameramana, ale to je tiež našťastie Martin Rau, takže tým pádom v rámci toho mena sa vám nezamieňajú mena potom na pleci. Nemýlim sa. Dobre, zaujímavé je, že pracujete na viacerých veciach. Tu ste zvládali, lebo točilo sa dlho, boli ste odstrihnutí od iných projektov. Ako ste vlastne existovali? Ako ste fungovali? No, niekedy to boli lety na dennej báze, že ráno sme leteli do Kieva, tam potom trvala 3 hodiny cesta do Žitomíru a potom naspäť večer. A v tom istom čase sa vlastne pripravovali alebo dokončoval film Správa, takže tým pádom som hneď odtiaľ letel do Luxemburgu, kde sme mali koprodukčného partnera a zase naspäť. Cvakalo v hlave, že Správa Slovania. Treba si na to nejakým spôsobom zvyknúť, ale myslím si, že to je fajn, lebo tým pádom sa nenudím a musím nejakým spôsobom hľadať špecifika tých projektov. Veľmi pekne ďakujeme za návštevu v štúdiu, veľmi sa tešíme. Aj ja. Ďakujem. Nech to vyjde, nech má ten seriál úspech. No a pokračovať budeme o malú chvíľu. Zostaňte s nami.